Želky, štipce na nos, hudbu nám pustíte a ja pozerám na vás. Desať, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Takže pozor, prosím, detail na tento nos. Pustí svoj nos, či ti spadne. Drží! Drží! Dobre? No, držal, ako tak, dobre? Ďalší manžel, poďte sem dopredu. Toto je Pinokio, riadny. Počkajte. Pozor, vybrojte sa, pustíte ho. Hej! Tento nos mi pripomína taký veľký šušeň. Dobre, zarad sa. A vy ešte mali ste čas na opravu. Poďte dopredu. To, čo ste... Krásny, no. Hej! Dobre, ďakujem. A posledná dvojica, ktorý vám spadol, čo, nedrží? Nedrží, nie. Takže ešte raz dopredu. Poďte sa na neho. Pusti ho. Takže. Je to, myslím, jasné, je to naozaj jasné, poďte sem obidvaja, poďte sem, vidíš to, manželka mu normálne, pozrite sa, tak mu zrobila, že mu tuto úplne zadrapla do nosa, prosím ťa, doma tomu nerob. Aj ty doma mu robíš tak zle? Nie. To len tu, na ulici? Áno. Dobre, takže peniaze si zaslúži on, že? Áno. A kto u vás drží banku? Ja. Takže prepáč, bankárke dáme. Milá bankárka, blahoželám, milý nosák, všetko dobré a všetkým súťažiaci veľký potlesk!